Čemu to vypadlo a bol som pred, motal som sa pred bránou, bol som pripravený a pán Boh zaplať, že tam padlo. Tak oni hrajú trošku iný systém, tak napadajú tak zo stredu a chvíľočku sa mi zdalo, že sme mali problémy v tej našej rozohrávke a nevedeli sme si dať puky, dve súvislé prihrávky po sebe a Nemci získavali veľa pukov v našom pásme a vlastne trávili sme čas u nás, takže potom sme tú hru trošku sme sa ukludnili a trošku sme tú rozohrávku zmenili, zrýchlili a začali sme sa dostávať von a tá hra sa trošku potom presunula aj do ich pásma a začali sme aj my si viacej veriť a z toho nakoniec vyplynuli aj tie góly. Miro, po tých dvoch góloch Tomáša Závorského si už veril, že to dotiahneme do víťazného konca? Veril, pretože celý zápas Nemci nejak veľmi toho nevytvorili veľa. My sme mali trošku aj smolu pri tých góloch, také jedno bolo zlé striedanie, jedno tečovaný puk, takže nejaké veľké, nejaké naše chyby alebo ich nejaká skvelá hra to nebola, bola to skôr dielo trochu aj náhody a my sme vedeli, že keď budeme hrať ďalej tak poctivo, takže nakoniec nejaké góly prídu, nakoniec dneska skvelý zápas, nielen Rasťo Staňa, ale aj Tomáš Záborský a dal dva góly, takže je skvelé, že hovorím, že sme